Ja som tu prvýkrát. Je to z môjho pohľadu akože veľmi zaujímavá, veľmi prospešná aktivita, keď vidím, ako deti rozmýšľajú, ale mňa to naplňa optimizmom, že jednoducho táto generácia už vie, o čom je tento svet a má akože podľa mňa celkom vníma, že o čom sú peniaze. V roli konzultantky som sa cítila veľmi dobre. Určite to odporúčam všetkým, aj mojim kolegom, aj proste ľuďom, ktorí by si to chceli vyskúšať. A naozaj tá energia aj tie decká boli úplne skvelé. Ďakujem za túto príležitosť. Som príjemne prekvapený množstvom žiakov a veľmi ma zaujala to nadšenie. Keďže som bol konzultantom v 2 tímoch, tak každý tím vymyslel hračku, ale úplne diametrálne odlišnú. O to väčšie moje prekvapenie pozitívne. Na kreatone sa mi najviac páčilo, že som tu stretla nových ľudí, ako urobiť si nové hračky, sme si tu urobili, bola to tu veľká zábava. Našiel som si aj nových kamošov, veľmi sa mi to tu páči, by som prišiel aj na budúce. Bolo to super!